Ahoj, vítaj v druhej časti FG Talk so Sandrou. Sandra má bohaté skúsenosti v HR. Využijem teda túto epizódu na to, aby sme si povedali nejaké tipy a triky, čo sa týka hiring procesu. My sme si na univerzite hovorili v rámci hodiny HR, že HRisti hľadajú takú stoličku. Ako stoličku myslíme takú imaginárnu stoličku, kde hľadáme ideálneho človeka, ktorý na ňu zasadne. To znamená, aké bude mať povinnosti, aký má charakter, či je líder alebo či je skôr follower. Sandri, ako hľadaš tú osobu, ktorá na tú stoličku má zasadnúť? Povedala by som, že tá stolička, ktorú obsadzujem, v každom jednom prípade závisí veľmi od toho, na čom v podstate sa povedzme, že dohodnem s manažerom. Samozrejme, ja ako HRistka bývam v tom procese aj na tých pohovoroch ako taký poradca tomu manažerovi. Väčšinou v podstate to konečné rozhodnutie robí v podstate vedúci alebo teda manažer oddelenia. Od toho, ako sa ten manažer vlastne dozvie, že teda bude hľadať nového zamestnanca alebo novú zamestnankyňu, až v podstate po tie pohovory v tom procese naozaj prebiehajú, povedzme, že hĺbkovejšie rozhovory o tom, koho ten manažer hľadá. Či už ide o naozaj že hardskillové skúsenosti od Excelu po naozaj, že rôzne programy a rôzne takéto veci, s ktorými ten človek musí mať skúsenosti a pracovať, až po naozaj osobnostné charakteristiky, aby ten človek vlastne zapadol do tímu. Alebo vlastne do tej spolupráce s tým manažerom. Čiže či už sa rozprávame o takých tých naozaj, že hard skúsenostiach a tých požiadavkách na kandidáta, v podstate až po to, že či naozaj si ten človek bude rozumieť s kolegami. V takýchto prípadoch je dobré naozaj, že tie týmy poznať, aspoň teda od toho manažera vedieť nejaké základné informácie o tom, s kým tam ten nový človek bude sedieť. A v podstate potom sa to iba snažíme mečnúť, poviem to takto, s tým kandidátom, ktorý vlastne príde na ten pohovor a tam vlastne zisťujeme, že či to je ten meč. Poslanie alebo taký scan CVčka je len veľmi malá časť toho hiring procesu. Ako to normálne vyzerá? Ten scan CVčka teda vyzerá v podstate tak, ak by som mala rozprávať o úplnej praxi. Prídem teda napríklad ráno do práce, hej, otvorím si program, v ktorom sa mi načítavajú tie CVčka a v podstate si začnem tie CVčka selektovať. Pozerám sa naozaj v prvom rade na tie požiadavky, ktoré bývajú spomínané v inzeráte. To je úplne prvotný filter a samozrejme pracujeme s nejakým tým, povedzme, že nie úplne pocitom, ale s tým, ako sa ten človek odprezentoval, či už písomne, alebo naozaj tou komunikáciou s nami, ako so zamestnávateľom. Čiže vyzerá to tak, že si pozriem základné informácie, pokiaľ to ten človek spĺňa. Je to v podstate vhodný kandidát minimálne na preposlanie konzultáciu s manažérom, prípadne už priamo na ten prescreening. Samozrejme záleží to aj od toho, aká pozícia je obsadzovaná. Bývajú pozície, kam prichádza nie že mesačne, ale poviem týždenne stovky životopisov a vtedy je vlastne tá selekcia životopisov oveľa náročnejšia, ale o to možno aj viac dôležitá, aby naozaj každý ten kandidát mal férový prístup. Čiže záleží aj od tohto, ale ten scan CVčka je fakt, že ten prvý kontakt a preto vnímam, že by sa mali ľudia na toto naozaj že dobre zamerať a spraviť si to CVčko tak, aby naozaj odzrkadlovalo ich ako ľudí a ich teda aj skúsenosti. Nie je niekedy ťažké si zapamätať toľko tvári a toľko CVčiek? Lebo viem, že ja by som s tým mala určite problém. Ono v podstate v tom procese, akoby ten počet tých kandidátov, s ktorými už v tom procese spolupracuješ alebo pracuješ bližšie, sa stále každým jedným krokom zmenšuje. Čiže povedzme, že ty prepošleš 20 kandidátov, manažer si vyberie 5, ty telefonicky povedzme, že obvoláš 5 kandidátov a následne vlastne ti na pohovor idú 3. Hej, že toto som možno veľmi, veľmi zjednodušila pre predstavu, ale v podstate niektoré tie CVčka vidíš len
jedenkrát, dvakrát, trikrát, kým v podstate naozaj, že vyberieš tú skupinu tých CVčiek alebo teda tých kandidátov, ktorých posúvaš ďalej v tom procese. Nestáva sa úplne štandardným postupom, teda nebýva to, že na pohovor ide 50 ľudí. To naozaj, že časovo nie je úplne zvládnutelné, najmä teda z dôvodu, že väčšinou riešiš viac tých pozícií naraz. Čiže zapamätať si to nie je náročné, povedala by som. Keď si spomenula 50 a viacej ľudí, nerieši sa to cez assessment centrum? Alebo máš s tým skúsenosti? Skúsenosti v praxi zatiaľ nie. Čo sa v podstate tohto týka, tak áno. Viem, že niektoré spoločnosti toto podobným spôsobom riešia. Samozrejme, ale opäť záleží od tej danej pozície. Sú určite pozície, kedy to je viac ako vhodné a určite aj vítané. Čiže rieši sa to občas aj takto, ale teda nie je to úplným štandardom. Čo by si poradila mladým na pohovory? Možno pre ľudí, čo na pohovore ešte neboli, od oblečenia cez to CVčko, ktoré sme už spomenuli. A vždy, keď dostanem túto otázku, moja odpoveď teda býva väčšinou rovnaká a ten úplne prvý a základný a pre mňa naozaj hlavný bod pri pohovore je, aby bol každý sám sebou. Myslím si, že toto často ľudia podceňujú alebo v podstate sa na to až tak nesústredia, či už kvôli stresu alebo kvôli naozaj tomu, že tú pozíciu naozaj veľmi, veľmi chcú. Povedala by som ale, že pokiaľ nie je ten človek, kandidát alebo kandidátka sám sebou, tak v podstate ani nemám aj ja ako HRista na pohovore možnosť zistiť, kto ten kandidát je. Veľakrát som zažila situácie, kedy ten stres bol cítiť, bol vidno a bolo teda vnímala som teda na kandidátovi, že ho to brzdí od toho, aby sa prejavil v podstate v nejakej tej plnej rovine, či už pri odpovedaní alebo celkovo v tom prejave. Čiže povedala by som, že byť sám sebou je pre mňa naozaj že veľmi dôležité, lebo vlastne vďaka tomu si každý, či už teda tá firma alebo ten kandidát vyberie to správne miesto. Čo sa týka oblečenia, veľká a často skloňovaná téma, určite by som nepovedala, že v dnešnej dobe potrebuje povedzme mladý človek, ktorý prichádza na trh práce alebo na prvý pohovor čerstvo po vysokej škole, že potrebuje mať na sebe oblek a neviem, nejaké lakovky na nohách. To by som nepovedala, ale samozrejme určitý štandard je potrebné určite zachovať. Minimálne to naozaj pekne ukazuje to, ako tomu kandidátovi na tej pozícii, alebo teda aj na tom prvom kontakte záleží. Myslím si, že je naozaj ten business casual taký ten základ, ktorý nikdy akože neurazí a zároveň to vie človeka odprezentovať dobre. Ako som teda spomínala, aby ľudia boli sami sebou, myslím si, že toto sa s tým aj často môže stretávať, ale zároveň by som povedala, že sa to nevylučuje úplne vždy. Samozrejme, pokiaľ by som bežne nosila, neviem, nejaké veľmi kriklavé farby, nepotrebujem sa nutne obliecť do čisto čiernej farby, môžem si dať nejakú, povedzme, že farebnú košelu, hej, že skôr ide o tú aj sebe prezentáciu, ale zároveň aj o to ukázať, že nie je mi to jedno a neprídem v roztrhaných nohaviciach a v akomkoľvek, povedzme, grafickom tričku. Ako neviem, s kamarátmi niekam von do mesta. Čo sa ešte spája s takým tým výzorom, tak veľa ľudí má takú, teda aspoň keď som ja bola tínedžer, sa to hovorilo, že majú takúto stigmu voči tetovaniam, piercingom a týmto veciam. Je to stále tak vnímané, alebo už to trošku ubudlo? Asi záleží prípad od prípadu, ako to väčšinou býva, ale z mojej skúsenosti je to určite v tomto kontexte lepšie, ako to bolo v minulosti. Samozrejme asi stále sú pozície, na ktorých sa vyžaduje určitá miera, povedzme, že uniformity aj výzorovej. Častokrát sú to možno nejaké pozície, kedy niekto reprezentuje firmu na nejakej naozaj že verejnej úrovni, ale zároveň sú firmy a korporáty, ktoré akoby sú tomuto úplne otvorení a zhoduje sa to aj s nejakými ich očakávaniami od tej prezentácie firmy. Hej, že záleží to naozaj
naozaj od toho, aká je to pozícia, záleží to od toho, aká je to firma, od toho celkového prostredia, ale určite by som nepovedala, že je to obmedzujúci faktor. Rozprávali sme sa aj o takej tej nervozite počas hovorov. Vieš nám poradiť, ako tú nervozitu odbúrať alebo dať nejaký tip na to, ako sa jej zbaviť počas tých pohovorov? Ja by som asi povedala, že ide hlavne o to, ako sa v podstate ľudia na ten pohovor pripravujú. Myslím si, že je určite fajn sa na pohovor dobre pripraviť, ale nepovedala by som, že by sme si mali vytvárať nejaké scenáre a v podstate vety od slova do slova čo povedať. V podstate toto je to, čo sa vlastne bije s tým nejakým prirodzeným prejavom a s tým, ako by sa človek naozaj že prejavil v nejakej neformálnej komunikácii. A samozrejme, ako som spomínala, ten stres je určite normálny aj prirodzený, ale zároveň je to v podstate jeden z pohovorov, hej, že v dnešnej dobe už nie je úplne bežné, že ľudia prídu do práce a sú tam do konca svojho života a v podstate aj ten pohovor je vlastne skúsenosť. Vnímaš na pohovoroch body language ľudí? Sleduješ to nejako viac špecificky? Do istej miery určite áno. Nepovedala by som, že tú reč tela na pohovoroch úplne skenujem každý jeden pohyb a v podstate to, ako človek sedí, ale určite je na tom, ako človek vystupuje takýmito neverbálnymi prejavmi vidieť, aký má postoj, či už k nám, ku mne ako HRistovi aj k manažerovi, čo tam vlastne sedíme, ale celkovo v podstate je vidieť často na tej reči tela, ako tomu človeku záleží, či to miesto v podstate dostane a ako sa chce odprezentovať. Čo je to elevator pitch a ako ho vieme úspešne podať? Elevator pitch je v podstate, povedala by som, že taký ten základ, ktorý by mal mať vymastrovaný naozaj, že každý, aj keď sa môže zdať, že to nie je úplne dôležité, alebo sa možno niektorým mladším ľuďom na začiatku svojej kariéry môže zdať, že čo tam vlastne hovoriť, čím to vlastne vyplniť, to okienko, počas ktorého mám povedať o sebe čo najviac informácií stručne, jasne, ale v podstate sa odprezentovať. Myslím si, že by to malo začínať naozaj takými základnými informáciami, už len v závislosti od toho, že kde sa momentálne nachádzam. Pokiaľ napríklad idem priamo z vysokej školy, tak začať v podstate to z akej vysokej školy, čo ma povedzme, že naplňa, čo by som chcela alebo chcela. V podstate povedať o sebe čo najviac tých informácií chytlavo a zaujímavo. Čiže v podstate je to veľmi individuálne. A zároveň som jeden z tých ľudí, ktorý úplne podporuje pomoci internetom a naozaj takéto niečo si pripraviť už len na základe nejakých typov z internetu je veľmi ľahké. Veľmi veľká téma je momentálne AI, alebo teda umelá inteligencia a čo si myslíš, nahradí nás na trhu práce, nenahradí nás, máme sa toho báť? Veru, veľmi populárna téma. A samozrejme nie som úplne z tých ľudí, ktorí sa v AI nejako veľmi vyživajú, nie som úplne taká, že by som sledovala každý jeden pokrok alebo vývoj, ale samozrejme vnímam to, že tá AI veľmi do toho pracovného života vstupuje, chcene alebo nechcene. Či nás nahradí, netrúfam si povedať, či áno alebo nie. Určite sú ale pozície, minimálne v rámci nejakej štruktúry, ak by sme sa rozprávali hlavne o nejakých juniorných pozíciách, tak tie sú z môjho pohľadu asi najohrozenejšie. V podstate tým vplyvom AI, keďže väčšinou práve tie juniorské pozície robia nejaké tie rutinné práce, ktoré teda tá AI, aspoň z môjho pohľadu, vie vo viacerých situáciách nahradiť alebo v podstate zastúpiť. Čiže určite AI vnímam ako niečo, čo bude ten trh práce aj naďalej veľmi, veľmi ovplyvňovať, ale určite by som nepovedala, že nás všetkých nahradí alebo že vyslovene vystrieda všetkých programátorov, povedzme, ako sa to často spomína. Toto si netrúfam povedať. Nemyslím si aspoň v súčasnej dobe, že tá AI je na tom tak, že by to vyslovene, že vymenilo celý IT sektor a tak. Ale tak určite vnímam, že tá AI vie vo veľa veciach pomôcť, ale samozrejme by sme mali byť všetci veľmi ostražití. Používa sa AI aj v tých hiring procesov, respektíve aspoň na sken toho CVčka? Pretože ten algoritmus umelej inteligencie je o dosť
iný ako klasické SEO. Ono sa to teraz hovorí marketingovo, že je to AEO. A tá funguje trošku inak. Zatiaľ, čo klasické SEO funguje na základe vyhľadávaných kľúčových slov, tak AEO sa zameriava skôr na vetové odpovede. Napríklad, ako spravím toto. SEO používa teda slova, čiže si vyhľadá kľúčové slovo, na základe ktorého dostane odpoveď. AEO využíva priame otázky. Používa sa niečo takéto v HR procesoch, alebo sa HR tomu ešte nejakým spôsobom vyhýba? Myslím si, že sa to používa, ale netrúfam si úplne povedať, že kde a v ktorých spoločnostiach. Ja s týmto úplne, že nejakú skúsenosť nemám. V praxi som sa nestretla s tým, že by som naozaj hodila CVčko do AI a nech mi to v podstate oskenuje namiesto mňa. Priznám sa, že tej AI natoľko nedôverujem a zároveň si myslím, že je to veľmi citlivá téma aj preto, že tam naozaj sú osobné údaje kandidátov. Čiže toto by som si naozaj nedovolila, minimálne pokiaľ neexistujú nejaké mechanizmy alebo systémy, povedzme, že nejakého budem teraz tak abstraktne rozmýšľať, ale nejakého súhlasu kandidátov s tým, že toto budeme robiť, do takéhoto niečo by som nešla. Čo sa ale týka všeobecne aj v HR, tam určite tá AI je. Vnímam to minimálne na nejakých tých inzerátoch. Žiaľ, čoraz viac vidím inzeráty, ktoré sú napísané cez tú AI. Samozrejme, niekedy sa to tá AI to dokáže niekedy vylepšiť. To by som úplne nehovorila, že som to nikdy neskúsila, hej, že určite v tomto to veľký pomocník je, ale zároveň to vo veľa tých inzerátoch alebo textoch je vidieť. Povedala by som možno, že aj nejakú skúsenosť z opačného pohľadu, kedy naozaj stretávam čoraz viac motivačných listov, ktoré napísala AI celé. To je naozaj pre mňa niečo, cez čo cezo mňa úplne neprejde. Pokiaľ si človek nedokáže dať ani tú námahu, tú 1 až 4 napísať sám, neviem úplne, aký ten záujem tam toho kandidáta je skutočne. Čiže má to vlastne dve takéto roviny. V podstate tá AI, ktorá mu využíva to HR a v podstate potom aj tá AI, ktorú využívajú kandidáti na to, aby sa niekam dostali. Čiže takto, ale ak by som sa mala vrátiť späť k tomu skenovaniu CVčiek cez AI, tak to naozaj, že minimálne v mojej skúsenosti takéto nič nie je, ale ako viem teda, že niektoré zahraničné korporáty alebo všeobecne, že v zahraničí už niečo takéto je. Presne som sa ťa chcela opýtať na tie motivačné listy a CVčka napísané umelou inteligenciou. Vidíš to, alebo to nevidíš? Lebo teraz existuje aj AI, ktorá opravuje AI na to, aby znela viacej ľudský. To je naozaj zaujímavé. Ja to vidím, ale samozrejme sa určite mohlo stať, že som si to nevšimla. V podstate vidím to, lebo veľa najmä tých životopisov sú si teda podobné. Čo si nemyslím, že bežne človek napíše veľmi podobný text s iným kandidátom, s ktorým sa v živote nestretol a majú vlastne úplne iné skúsenosti. Čiže tie motivačné listy, tam to vidím asi najviac. Na tých CVčkách určite niekedy tiež, ale nie v takej miere ako na tých motivačných listoch, lebo predsa len v tom CVčku zväčša nemáš tak veľký text a súvislý text, takže to dúfam, že ľudia napíšu aspoň sami. naozaj v to verím. Ale teda tie motivačné listy, tieto častokrát prezradia, alebo teda aj napríklad nejaké zadania, ktoré dávame kandidátom robiť, tak tam je teda tiež vidno, že si teda pekne pomohli s AI. Čo by si odkázala osobe, ktorá práve ide vojsť na trh práce? Asi by som povedala, že má táto osoba vlastne skúšať. Povedala by som, že sa určite nemá báť. V podstate mám taký dojem, že častokrát je v podstate v našej spoločnosti hovorené, že keď začneš robiť nejakú kariérnu cestu, že tam musíš ostať do konca svojho života.
A veľakrát si viem predstaviť, že aj toto môže byť stresujúcim faktorom, že čo ak sa rozhodnem zle. Myslím si, že čokoľvek, čo v podstate mladý človek začne, tak sa to niekedy v tom procese dá zmeniť. Čiže asi by som povedala, že toto je taká hlavná vec, že ide to ten človek vyskúšať. Je super a skvelé, pokiaľ to ten človek trafí na prvú, že toto je vlastne presne to, čo ho baví a to, čo chce robiť naozaj povedzme, že do konca života, ale nič sa nedieje, pokiaľ to tak nie je. Tých možností je naozaj veľa, čiže asi toto je hlavne taký môj message, lebo stretávam sa s tým, že ľudia bývajú v práci nešťastní. Naozaj som sa stretla s ľuďmi, ktorí v podstate chcú tú prácu zmeniť, ale boja sa tej zmeny. Čiže v podstate vyskúšať, čo to dá, možno to dopadne naozaj tak, že ten človek bude veľmi spokojný, čo je naozaj tá najlepšia možnosť. Ale v podstate asi toto je taká hlavná moja myšlienka k tomu. Samozrejme by som aj tak neformálnejšie povedala, že sa majú ľudia pripraviť na ten trošku, povedzme, že šok tej zmeny vysokej školy na to zamestnanie, lebo v podstate to zamestnanie je naozaj vo veľa veciach náročnejšie. Ale minimálne tá moja skúsenosť je taká, že ja som sa veľmi teda do toho zamestnania tešila. Tešila som sa na ukončenie vysokej školy a tešila som sa na ten začiatok kariéry v podstate, ak to takto môžem povedať. Čiže asi tak. Toto obdobie si veľmi dobre pamätám. Ako si mi oznámila, že si dopísala diplomovku, bola si nadšená. Vrátila by si sa na vysokú školu? Dobrá otázka. Na pár dní áno. Na pár dní určite. Určite áno, ale že by som vyslovene si to chcela absolvovať celé od znova, to určite nie. Magistra stačilo. Áno. V škole nám spomínali, že hlavne teda nám, dievčatám, že by sme sa nemali bať. Čo tým myslím? Nemali by sme sa báť aplikovať na job, na ktorý nemáme 100% skúseností, alebo na ktorý nemáme 100% rovnaké CVčko, alebo aj teda tie zručnosti, pretože napríklad muži, že vraj oni nemusia mať toľko tých skúseností, ale aj tak sa prihlásia, vypýtajú si nejakú pozíciu, alebo sa neboja si vypýtať povýšenie. Vnímaš to aj ty nejako, že ženy sa viacej boja si vypýtať viacej, alebo vnímaš to tak nejako, že ženy sú viacej bojazlivé voči tomu pracovnému trhu? Možno by som na toto odpovedala z trošku iného súdku. Minimálne teda z tej mojej praxe sa stretávam často s tým, že sa boja ženy toho trhu práce, ale teda vo veľmi špecifických situáciách. A to teda väčšinou ide o ženy, ktoré idú na trh práce po tom, ako napríklad skončila im materská dovolenka, krásne slovo v tomto spojení, alebo teda z rodičovskej. Hej? Že tam naozaj vnímam na tých kandidátkach, že povedzme, že pred materskou dovolenkou robili manažerky, ale v podstate po tej materskej idú na oveľa nižšiu pozíciu v rámci tej štruktúry. Takisto sa stretávam s tým, že ženy si po materskej alebo rodičovskej dovolenke hľadajú part-time zamestnanie, alebo v podstate tá rodinná situácia by to nejak inak nedovolila. A v takýchto situáciách ten strach zo strany žien určite cítiť a vnímať. Veľakrát sú to presne ženy, ktoré musia vyvažovať ten rodinný pracovný život na nejakých tých pomyselných váhach a musia v podstate ustupovať od svojich nejakých povedzme prvotných ambícií alebo plánov. Čiže asi v takýchto kontextoch sa stretávam so ženami, ktoré sa boja. Či by som povedala, že si ženy pýtajú menej, asi len v týchto kontextoch. Čo by si odkázala budúcej generácii Európy? Budúcej generácii Európy by som odkázala
v podstate to, čo som už asi spomínala viackrát, a to je to nebať sa, aj keď si myslím, že veľký strach asi mať nebudú, minimálne z toho, ako v podstate momentálne vychádzajú nejaké prieskumy o vlastne ďalšej generácii alfa. Tam v podstate myslím si, že o tom strachu nebude veľa, ale v podstate nebať sa, byť samými sebou, skúšať rôzne príležitosti, stretávať sa s ľuďmi, robiť niečo pre svoje okolie, pre ľudí okolo seba, robiť niečo pre aj našu krajinu, aj keď sa to niekedy môže zdať ťažké, robiť niečo pre túto krajinu, či už naozaj dobrovoľníctvom vo svojom okolí, pomáhať ako sa len dá, lebo v konečnom dôsledku tá spoločnosť je najmä taká, akou si ju my urobíme. Počuli ste Dio a Sandru. a toto boli FG Talks.